Pátek dne 10.2., to je dnes, od ranných hodín vás přijedeme podpořit i naši delegaci. Naše delegace bude v Bratislavě celý den a bude vyjadřovat naši solidaritu s vámi na zhromážděních a protestech. Pre dnes je naozaj veľmi dôležitú vec, preto dávajte všetci pozor. Je to možnosť, je to príspevok z našej dielne, akým spôsobom reálne môžeme naše požiadavky legislatívne vyriešiť. Proti rozkrádaniu majetku všetkých občanov. Mám tu referendové otázky, ktoré zabezpečia sfunkčnenie referenda ako nástroja priamej demokracie, o ktorej už moji predrečníci hovorili. Toto je zbraň, ktorou vyženieme gorily. Mám tu aj výzvu poslancom Národnej rady Slovenskej republiky, tým poslancom, ktorí sú čestní a ktorí ešte stále chcú pracovať v prospech občanov tohto štátu. Vyzývame poslancov Národnej rady, aby sa uzniesli na vyhlásení referenda s následujúcimi otázkami. Prvá otázka. Súhlasíte s tým, aby výsledok referenda bol platný, ak bude rozhodnutie prijaté nadpolovičnou väčšinou účastníkov referenda? Chceme tým povedať, že chceme zmenu, aby referendum bolo platné, keď rozhodnú účastníci, nie len voliči, nie polovica všetkých voličov, ale účastníci referenda. Druhá otázka. Súhlasíte, aby ústavný zákon, ktorým sa mení alebo doplňa Ústava Slovenskej republiky, bol potvrdený referendum? Inými slovami, chceme, aby každú zmenu ústavy odsúhlasili s nami v referende. Áno! Tretia otázka. Súhlasíte, aby Národná rada Slovenskej republiky nemohla výsledok referenda zrušiť alebo meniť? Vás všetkých, čo ste tu, chcem poprosiť, aby ste začali zbierať podpisy. Petičné hárky a adresu, kam ich vyplnené zaslať, nájdete na Facebooku. Toto je jeden z návrhov, ktorým sa veľmi reálne dajú dosiahnuť naše požiadavky na uskutočnenie zmien spoločnosti. Milí spoluobčania, vyzývam vás, držme spolu a vyžaňme gorily. Dobrým smerom. Vy sa pridali k vám, ľudia. Mikrofón do ruky, poďme.